máme pripravené k štartu prvého družstva. Poďte sa pozerať na domácich borcov, pretože Betim je práve na štarte. A práve odštartovali domáce Bečko. A veľké problémy s košikom na základe, to bolo veľmi dobré. Škoda toho koša. S dobrým časom, ale vyzerá to tak, že úspešne ukončený. Biela zastávka signalizuje, že pokus je vratný v čase 22.57, 22.57 na ľavej strane. A môžeme štartovať na Žovské Bečko. No a Betim to sledovanom práve odstartoval. Teraz trošku vyšiel, počkáme si na... Červená zastávka znamená, biela zastávka.